Dobrý deň, práve sa začína nové vydanie diskusie na palete. Dnes s bývalým premiérom Slovenskej republiky a predsedom Slovensko-ruskej spoločnosti Janom Čaroblským. porolúčnom období ste boli federálnym vicepremiérom, potom ste boli premiérom Slovenskej republiky, boli ste aj ministrom spravodlivosti. Potom ste z vysokej politiky odišli, myslím, že v roku 2006 ste založili slovenskú ruskú spoločnosť. Kde sú korene vášho vzťahu k Rusku? Od malička už v našej rodine no, nebolo nič vyslovene proruské, nebolo nič protiruské a ani u mňa nebolo nikdy nič protiruské. Poznamenávam, že v roku 1999. 9. mája, štátny sviatok, a Ruska, Ruskej federácie, ešte nie Ruskej federácie, Sovjetského zväzu ešte, robilo recepciu a z novej federálnej vlády som prišiel iba ja, <laughs> lebo, lebo ja sa to považoval za prirodzené, že idem na, ru, na teda recepciu na ruské veľvyslanectvo. iní sa neviem, či sa báli alebo, alebo ako, no to len ako taký detail. No a potom, potom vždy pri vhodnej príležitosti som, som svoje prirodzené city voči, už potom voči Rusku, nie že dáva najavo, ale nebrzdil som ich. Napríklad, keď som sa stal ministrom spravodlivosti Slovenskej republiky, tak moja prvá cesta viedla taká, teda individuálna, nie na nejakú konferenciu, viedla do Moskvy, kde ma pozval ruský minister spravodlivosti. No, išiel som tam a porozprávali sme sa a vrátil som sa naspäť. Čiže toto vždy vo mne bolo a potom potom sa k tomu pridalo aj, no nazvieme to už intelektuálne poznanie, že Rusko je vlastne veľmoc, ktorá ak aj nie hneď, ale potenciálne bude brániť tomu, aby sa svet nestal obeťou jednej veľmoci. No vtedy ešte Spojených štátov, neskôr možno, že aj niektorej inej, dajme tomu, že aj Číny ale proste pokiaľ tu na Rusko bude, tak vždy tu bude priestor na aj pre menšie národy, osobitne slovanské. Čiže je to vzťah aj taký emocionálny, ale aj rozumný, rozumný Aha. dá sa povedať. Vy ste boli ale predtým disidentom a boli ste veľkým kritikom Sovjetského zväzu, ktorý predtým vlastne Rusko bolo súčasťou Sovjetského zväzu. A prezident Vladimír Putin, ruský, ktorého mimochodom sa netajete, že ho uznávate, dokonca si sa s ním stretli, na, myslím, že na Vádalskom fóre, e, vyhlásil svojho času, že rozpad Sovietskeho zväzu bol najväčšou geopolitickou katastrofou. Ako sa pozeráte na tieto jeho slova? Najskôr ku tomu prvému, e, ja som bol proti Sovietskému zväzu ako proti komunistickej veľmoci. Ale nikdy som nebol proti Rusom. To znamená, že konec koncov Rusi utrpeli alebo vytrpeli za komunizmu viacej ako treba zmi Slováci alebo ktoré kolegyny tu na menší stredoeurópsky národ. To znamená, že môj postoj potom, alebo aj terajší prorusky, nazvime to, vôbec nie je v protirečení ku môjim postojom v dobe komunizmu. A teraz pokiaľ ide o Putinové slova, no, <laughs> keby ste sa Keby ste túto istú otázku položili, povedzme, eh, arménovi, ktorí teraz stratili Náhorný Karabach a eh, vo vojnách s Azerbajdžanom eh, viacerí padli, eh, no tak on by vám nepochybne povedal, že, že áno, samozrejme, Putin mal pravdu. Alebo keby ste sa opýtali Ukrajinca, keď ja neviem, hádam pol milióna Ukrajincov už padlo a ďalšie milióny emigrovali, niektorí do Ruska, niektorí na Západ, ktorí sa už, ako väčšina z nich sa pravdepodobne na Ukrajinu nevráti, no tak tiež by vám povedal, že áno, rozpad Sovjetského zväzu bol geopolitickou katastrofou. Alebo Rusi. Veď teraz Rusi sú tuším najväčšou národnostnou menšinou spočítaný, pretože takmer vo všetkých bývalých zväzových republikách, ktoré sú teraz samostatnými štátmi, sú, je ruská menšina, ktorá niekde viac a niekde menej je diskriminovaná. Teraz som nedávno čítal, že tuším, v Estonsku dali podmienku Rusom tam žijúcim, aby do nejakej doby složili skúšku z Estončiny a keď ju nesložia, tak potom tužím do dvoch rokov musia opustiť Estonsko. No, predstavte si, že by sme my takúto podmienku dali Maďarom, povedzme. No. Čo by z toho bolo? Ale, no ale áno, opýtajte sa tých Rusov, či v Estonsku, alebo v Kazachsku, alebo kdekoľvek inde, že či rozpad Sovjetského zväzu bol geopolitickou katastrofou, tak by nepochybne povedali, že áno. Mm -hmm. V súčasnosti sme svedkami veľkej ruskej nenávisti a hystérie zo strany západu, ale nebolo to len počas tohto rusko-ukrajinského konfliktu, bolo to aj mnohé desaťročia dozadu, keď západní predstavitelia otvorene vyhlasovali, že Rusko je nepriateľ. Kde podľa vás pramení tento vzťah západ kontra Rusko? Vidím hlavne dva hlavné dôvody. Jeden dôvod je, že Rusko je v skutočnosti najbohatší štát sveta. Rusi tvrdia, a asi to majú spočítané, odmerané a spočítané, že v Rusku, v súčasnom Rusku, čiže už nie je menšom, ako bol niekedy Sovjetský zväz, že v súčasnom Rusku je v zemi 37% svetových zásob surovín. Rusi sú schopní priemyselne vyrábať všetky prvky Mendelejevovej sústavy. No tak kto by sa k tomu nechcel dostať? A druhý dôvod spočíva v tom, že Rusko je jediný štát, ktorý je schopný západ vojensky poraziť. Čína je schopná ich ekonomicky povedzme, pre, prevýšiť a podobne, ale keby, keby nemala za sebou vojenskú sílu, v tomto prípade Ruska, ktoré by držalo, povedzme, Spojené štáty na úzde, no tak Spojené štáty, keby už ekonomická konkurencia Číny bola príliš veľká, no tak zmenia e svetové ekonomické pravidlá. Teraz sa nazývajú hlavne tzv. washingtonský konsenzus, ktorý vyzerá logicky a ako celkom rozumne, ale, ale proste najmä tým južným, tým ne, menej vyvinutým štátom veľmi nevy, nevyhovuje. No a to znamená, že Spojené štáty by jednoducho zmenili washingtonský konsenzus tak, aby to pre Čínu bolo, nebolo výhodné. No a to znamená, že Čína opäť by nemohla ekonomicky poraziť Spojené štáty. To hovorím len ako jeden, jeden príklad. Ale pokiaľ je ale vojenský, ukazuje sa, že Západ Rusko nie je schopný poraziť a dokonca dobre, pripúšťme teoreticky, že by aj bol schopný poraziť, ale len za cenu aj svojej vlastnej, porážky v tom zmysle, že veľké mesta by boli zničené atomovými zbraňami. No a podobne. Veď konec koncov, teraz, čo sa ukazuje na Ukrajine. E, vojenský na Ukrajine bojuje teda proti Ukrajine, povedzme, iba Rusko. Má, má podporu Číny a e, neviem koho ďalšieho, ale len tak, dajme tomu, že dodávkami zbraní a, a obchodnými stykmi a podobne, ale vojensky iba Rusko. Na druhej strane, na druhej strane Ukrajinu podporuje, teda dodáva zbranie celé NATO. Celé NATO. A predstavte si, že NATO má spolu nejakých 800 miliónov obyvateľov. Rusko má 150 miliónov obyvateľov. Obrovský rozdiel. A napriek tomu e, celé, teda, teda, celé NATO s vojakmi Ukrajiny a doteraz vždy Ukrajina mala, bola, mala, mala vlastne na bojsku minimálne toľko vojakov ako Rusko, alebo viacej dokonca, ale nie sú schopní poraziť Rusko. Mm -hmm. Práve naopak po, postupuje Rusko. Prečo si myslíte, že je to tak? E, pretože, pretože Rusi vedia bojovať, sú vlastenci a majú pocit, že teraz bojujú za svoju vlast, za Rusko. No a v skutočnosti tak to aj je. A keby Rusko prehralo túto vojnu, tak, tak vlastne ho rozdrobia na malé, malé štátočky. Mhm. Čiže Rusku ide viac menej o prežitie. Áno, viac menej o prežitie. Aj Ukrajine ide o prežitie, ale aj Spojeným štátom ide o prežitie. Pretože keď prehrajú túto vojnu na Ukrajine, alebo keď Západ prehraje túto vojnu na Ukrajine, tak dolár stratí hodnotu, už nebude svetovou výmennou valutou. To znamená, že Spojené štáty, ktoré teraz žijú najmä vďaka tomu, že, že robia obrovské dlhy, že vlastne financuje ich celý západný svet, ale nie len západný, No tak s týmto by museli skončiť. No a potom by boli malou, no nie malou, ale chudobnou krajinou, viac menej chudobnou krajinou. No a od chudobnej krajiny by sa začali oddelovať napríklad taký Texas najskôr, e, možno, možno Aliaška, možno Kalifornia. No a tak by to šlo so Spojenými štátmi. Západná propaganda veľmi často opakuje takú mantru, že táto vojna na Ukrajine bola neodôvodnená, alebo to, to, že Rusi začali tú špeciálnu vojenskú operáciu, že to bolo ničím neodôvodnené. To je klamstvo, prosím vás, ničím neodôvodnené. Poprvé, že e, predsa ešte e, Gorbačovovi západ slúbila, to nie nejaký západ, ale americký minister zahraničných vecí, samozrejme len s vedomím pre, prezidenta a e, nemecký kancelár Kohl e, a už len tieto dve krajiny stačia nakoniec, slúbili, že NATO sa nerozšíri ani o 5 na východ. Veľmi rýchlo to zabudli na ten slúb a za, na to sa začalo e, rozširovať. Česku republiku prijali v 97. tuším, no a to znamená ale prípravy a tak ďalej už ďaleko skôr. Čiže, čiže Západ proste kláme, kde sa dá s, s tými Minskými dohodami, čo priznala Angela Merkelová a ďalší. No, čiže takýmto spôsobom začali, Západ začal ohrozovať Rusko povedal, povedzme, že všeobecne. Ale špeciálne na Ukrajine, veď predsa v 2019 roku začali Spojené štáty budovať svoju vojenskú základňu v Očakove, to je pri Odese na Čiernom mori. No a keby ju stihli dokončiť, tak z Očakova jadrová raketa letí nad Moskvu 7-8 minút. No a keby ju dokončili Očakovo, tak začnú stávať ďalšie a ďalšie a ďalšie. Čiže... čiže Západ, Spojené štáty začali ohrozovať Rusko a Rusko sa muselo brániť, veď, veď predsa prezident Putin bol zvolený tiež ako, ako prezident konec koncov je povinný chrániť bezpečnosť svojich občanov. No tak keby dovolil takéto ohrozenie bezpečnosti občanov Ruska, lebo nazvime to Ruska, no tak, tak by si nezaslúžil byť prezidentom. No, čiže, čiže už len toto, keď spomenieme, to znamená, že, že Rusko naozaj sa muselo brániť proti tomu, čo skôr začal Západ. Mm -hmm. Vy ste už dávnejšie povedali, že Rusko nemôže prehrať túto vojnu, na základe čoho tak tvrdíte, a inak v podstate ako keby vývoj dával za pravdu vašim slovám, pretože tá ukrajinská protiofenzíva je dlhodobo neúspešná a zdá sa, že Rusi e, pomaly, ale isto víťazia. Áno, no, pozrite sa, veď keď to, najskôr, keď to berieme čisto matematicky, no tak Rusko je väčšie, aj čo do počtu obyvateľov, aj čo do prírodného bohatstva, samozrejme. To znamená, že už z tohoto hľadiska Rusko malo lepšie predpoklady preto, aby takúto vojnu, aby obyčajnú teda nie jadrovú vojnu vyhralo nad Ukrajinou. No a tam na Ukrajine sa ukázalo, alebo v tejto vojne sa ukázalo, že Západ áno je, je ochotný dodávať zbrania, aj peniaze v Ukrajine, ale nie je ochotný posielať tam svojich vojakov, aby tam zomierali. Pokiaľ tam idú tí tzv. dobrovoľníci, alebo ako to je druhá vec, ale, ale nejaké veľké západné armády tam, tam nejdú a Západ tam neposiela. To znamená, že Rusko, Rusko, toto asi vedelo, alebo vedelo to odhadnúť na základe čisto publikácií v politologických časopisoch a podobne. To znamená, že s týmto mohlo počítať, a, alebo inými slovami, nemuselo sa báť prevahy západných vojakov, ako v druhej svetovej vojne, predsa keď Nemecko zautočilo na sovetský zväz, tak nemecká armáda mala vi viacej vojakov ako sovietská armáda. No, a druhá vec je tá, a to je zaujímavé a povedal by som môžeme sa nad tým e, zasmiať, ale zo záujmu, že západ tam predsa posiela svoje najmodernejšie zbrane. Veď ako sa chválili, že ne, chválili, proste, ako sa písalo o tom, že Nemecko posiela svoje najmodernejšie tanky Leopard 2, na Ukrajinu a ako to budú, čo to bude znamenať, a, aké prelomy bude môcť potom ukrajinská armáda robiť cez ruské linie a, a podobne. No ale tie Leopardy 2 horia, ako zápalky. E, Angličania tam poslali Challengery, tanky, taktiež najmodernejšie tanky. No taktiež nič, nič moc proste horia, ako ako ktorékoľvek iné tanky. Teraz sa hovorí, že alebo píše, alebo ako, že Spojené štáty tam pošlú tie lietadla F-16. No ovšem len nejakých 30 kusov, no tak čo, 30 kusov, tam Rusko má okolo 2000 alebo 3000 lieta, v svojich a Ukrajina povedzme, že 1000 alebo, alebo tak nejak no tak čo 30 F-16 to urobi, no ale, ale, dobre, nech prídu, keby ich prišlo aj viacej, no tak rusky, ruské lietadla, ruská protiletecká obrana ich bude zostrelovať tak, ako zostreluje doterajšie lietadla, ktoré lietajú na, za Ukrajinu a to je nesporné aj, aj Západ to priznáva, že, že vzdušnú prebahu má Rusko. Tak tu e, ofenzívu v tomto prípade tú tzv. protiofenzívu ukrajinskú, sa nedá robiť bez vzdušnej prevahy. Alebo keď už nie je prevahy, tak minimálne rovnocennosti. No ale keď Rusko malo, malo a má vzdušnú prevahu, no tak tá Ukrajina, už len, ukrajinská protiofenzíva, už len z tohoto hľadiska bola odsúdená na, na Ale nevšpech. toto západa na to musia veľmi dobre vedieť. Tak prečo napriek tomu dodávajú vo veľkom tie zbranie? Ide kšeft? No, teraz možno budem trochu preháňať, ale, ale asi len, len trochu. Pre Západ, Západ si sľubuje, že touto vojnou, poprvé, že Ukrajina proste stratí milióny obyvateľov. To znamená, že tzv. ruský svet stratí milióny obyvateľov a tá budúca Ukrajina, ktorá bude po vojne a ktorá sa nejakým spôsobom dohodne s Ruskom, tak Rusko už sa tým nezvečí ako nezíska spojenca, ktorý by mal 40 miliónov obyvateľov, ako mala Ukrajina pred, pred, touto vojnou. No a to je, to je povedzme toto. Druhá vec je, že no akokoľvek, samozrejme, táto vojna Rusko niečo stojí. To znamená, že, že hrá sa aj na vyčerpanie západ, Ruska. Západ, západ sa teší, že, že Rusko sa vyčerpáva, ale upozorňujem, že a v posledných mesiacoch, alebo tak ja to sledujem minimálne pol roka, v západnej publicistike, ale takej odbornej publicistike, politologickej, sa píše o tom, že keď Ukrajina, čiže Západ, prehrá túto vojnu na Ukrajine, tak prakticky no minimálne Európsky západ sa, stra, sa stane dedinou. V tom zmysle, že, že bude politicky absolútne bezmocný. Hmm. A Spojené štáty, odídu, teda NATO pravdepodobne sa rozpadne, pretože Spojené štáty odídu z Európy, lebo, lebo sa ukáže, že proti Rusku nie sú schopní, bojo, nie sú schopní bojovať. Alebo aby som to povedal ich terminológiou, nie sú schopní brániť západnú Európu proti Rusku. Opakujem, používam západnú terminológiu. Proti Juhu, teda proti migrantom z Afriky a z Blízkeho východu, na to stejne už nikdy nič nerobilo ani sa nechystá robiť. Čiže na čo také NATO by v Európe existovalo? Veď Američania to aj vedia lebo veď pred rokom či dvoma rokmi založili ten AUKUS, prakticky anglosaské NATO. Čiže ako by sa chceli e, stiahnuť do anglosaského sveta a v, v ňom existovať a uvidia potom, že čo sa dá robiť. Keď sa vraciame k koreňom súčasného ukrajinsko-ruského konfliktu, ktorý mnohí označujú v podstate za americko-ruský konflikt, keďže Američania aj radi v histórii to tak vždy bolo, že bojujú radi cudzími rukami, tak sa musíme vrátiť do roku 2014 do, k Majdanu, k štátnemu prav, prevratu na Ukrajine. A vtedy sa prvýkrát vlastne objavil po rokoch ten fenomén fašizmu na tej Ukrajine. Kde sa tam vlastne ten fašizmus vzal? Celkom, pre, možno celkom presne nebudem odpovedať, ale, ale zhruba, že metódy, ktoré používal, začal používať ukrajinský štát, sú fašistické. Predsa sa prvé, prvý zákon, ktorý prijala už tá nová, nový parlament Ukrajiny po Majdane, bol ten, že že zrušili iné jazyky, zostali iba ukrajinský. Ale no, najmä ruský jazyk, že, pre, že sa nemohol používať. Zrušili no, aj opozíciu v podstate? No áno, áno. Zrušili Zrušil pro... opozíciu, za, zatýka novinárov, zastavuje tele, opozičné televízne stanice. No to sú všetko še, fašistické metódy. A ďalej, e, tým, že sa e, začal sa odvolávať alebo... E, povolal na scénu dejin Banderu, Banderu ktorý, ktorý najskôr bojoval od 41. roku, od na, po tom, čo, Soviečko, čo Nemecko napadlo Sovjetský zväz, tak bojoval, Banderovci bojovali s nemeckou armádou proti sovietskej armáde, keď nemecká armáda začala prehrávať, tak potom sa odpojili a začali bojovať proti, teda aj, sa, aj samostatne proti sovietskej armáde. Vedie e, známy ten prípad, že vlastne Banderovci už potom e, zabili toho generála alebo maršala Vatutina, e, ktorý velil niektorému frontu sovietskej armády proti Nemcom. No, e, čiže toto povolali, preto, preto A vidíte, to je, že oni nemali, ukrajinský štát súčasný nemal inú, alebo povedal by som, vlastnú ideológiu, na ktorú by sa mohol odvolať a oprieť a ktorú by mohol nejak tak mobilizovať svojich občanov. Iba banderovcov, bander, no banderovcov, nazvime to, a potom povedzme, že Európa. No Európa. Proste Európa, ako sa budeme mať dobre v Európe. No ale to je na budovanie národa a štátu trochu málo. Ja by som sa ešte rád dotkol otázky sankcií proti ruských, ktoré iniciovala Európska únia a Spojené štáty. Myslím si, že Západ si veľa sluboval o týchto sankcií v tom zmysle, že teda položia Rusko na kolena, ale vidíme, že sa tak nedieje. Naopak, tieto sankcie viac poškodzujú vlastne ich iniciátorov. som pozeral nejakú štatistiku, ako, ako, ako v súčasnosti napríklad je situácia so zemným plynom, tak som sa dozvedel, že Európa platí momentálne Spojeným štátom za skvapalnený plyn dvakrát toľko, ako platila Rusku. Takže ako sa pozeráte na túto otázku sankcií a kam podľa vás povedú? Začnem trochu, trochu širšie, ale hneď prídem ku vašej otázke. E, Rusko, ktoré má, ako som povedal, 37 svetových zásob e, surovín, predsa ono má svoje bohatstvo ukryté v zemi? A aké sankcie proti Rusku možno zaviesť, keď má vlastne všetko má ukryté v zemi a dobre, keď to potrebuje, tak to začne ťažiť a teda môže to začať používať. Samozrejme, už v súčasnom svete je potrebné nielen suroviny, ale povedzme aj čipy a, a podobne proste, automobily a technologicky veľmi rozvinuté výrobky, ktoré všetky Rusko nemá. To znamená, no, no dobre, ale vzhľadom na to, že s Ruskom stojí väčšina obyvateľstva zemegule a povedzme Čína, ktorá je neobyčajne technicky rozvinutým štátom a stále sa rozvíja, to znamená, že, že Čína, Čína dodáva Rusku taký, taký tovar, ktorý Rusko potrebuje. A dokonca aj ten tovar, ktorý Čína povedzme nemá, ale veď v súčasnom svete e, není problém obísť sankcie. E, nedávno som čítal v novinách, že vlastne Kazachstan slúži ako prekladová stanica na dovoz takých materiálov do Ruska, e, ktoré, na ktoré, do, pod, ktoré podliehajú sankciám a to znamená, ktoré by do Ruska nemali... E, byť dovezené, ale do Kazachstanu môžu byť dovezené a keď nie do Kazachstanu, tak do Turecka môžu byť dovezené a z Turecka do Kazachstanu a z Kazachstanu do Ruska. Čiže, vždy sa dajú obísť sankcie. Vždy sa dajú oby sankcie, vždy vždy sa vždy. Dajú oby sankcie a, a naviac, že tie sankcie vlastne Rusku v mnohých ohľadoch priam pomohli. Pretože odstránili konkurenciu na ruskom trhu. Ja som bol na, v Rusku, pred covidom to bolo ešte, na takom stretnutí s, s prezidentom Putinom a tam sa prihlásil slovo nejaký predseda ruských výrobcov sírov. A on sa prihlásil a povedal, pán prezident, prosím vás, snažte sa, aby tie sankcie trvali čo najdlhšie, lebo nám to veľmi pomáha. Lebo proti francúzským sírom sa ruské síry samozrejme na ruskom trhu neboli schopné presadiť. No ale teraz, keď francúzske síry sa dobrovoľne stiahli z ruského trhu, no tak Rusi vyrábajú aj pod, čo to, mozzarellu ruskú a rôzne ďalšie síry, vlastne pravdepodobne podľa, podľa tých západných sírov, alebo aj svoje vlastné. No a keďže nemajú konkurenciu, tak ovládli... Moskovské reštaurácie a podobne. Uh -huh. Vráťme sa trošku na Slovensko. Ste predsedom Slovensko-ruskej spoločnosti a vieme, že najmä po tom konflikte e, Ukrajinsko-Ruskom e, sú tie vzťahy s Ruskom veľmi poškodené na tej politickej úrovni e, vinou predchádzajúcej vládnej garnitúry. Ako vidíte budúcnosť rusko-slovenských vzťahov po nástupe napríklad tejto vlády? E, som mierne optimistický a nepochybne sa zlepšujú. E, a tie, to, napríklad to, že vláda povedala premiér Fico, že nebudeme dodávať zbranie Ukrajine na Ukrajinu, no predstavte si, že zbranie, zbranie zo Slovenska by zabíjali ruských vojakov a ruských obyvateľov, tak Rusom by to nemohlo byť ľahostajné, samozrejme. No, čiže e, toto, toto sú prvé kroky, ktoré, sú, ktoré idú dobrým smerom a som optimista a dúfam teda, že vláda pôjde ďalej a že, že, že ten počet dobrých krokov voči Rusku bude, bude rozširovať a spojí sa povedzme s Maďarskom alebo s ďalšími štátmi a bude takto postupovať spoločne. Ale chcem povedať, že na Slovensku sa dosť často stretávam s tým, že, že ľudia povedia, že my sme Slovania, Rusi sú Slovania, však my by sme si mali padnúť do náručia. No, to nestačí, lebo Rusi povedali, Rusi povedali, keď sme my, minulé vlády, keď dodali, čo ja viem, čo sme to tam dodali, rakety a, tuším, tanky nejaké a neviem čo, čo všetko. E, tak Rusi povedali, no do, dobre, tak títo Slováci posielajú na nás zbranie, tak čo, my ich máme šetriť. Čiže tu na, nemôžeme sa spoliehať len na to, že sme Slovania. Musíme robiť voči Rusku priateľskú politiku. Aspoň v rámci možností a tieto možnosti stále viacej rozširujú. Už len z pragmatického hľadiska, nie len tej U... slovanskej vzájomnosti. Aj z pragmatického hľadiska, ale poznamenávam, že podľa medzinárodných prieskumov verejnej mienky, ktoré robia americké e, agentúry, tak už roky e, vlastne Bulhari a my súťažíme, že kto je najpriateľskejší národ voči Rusom. Mm -hmm. Čiže tá slovanská vzájomnosť, netýka sa to len Ruska, samozrejme aj ďalších slovanských národov, ano. je ten štúrovský ideál, alebo ako hovoria nepriatelia slovanskej vzájomnosti, je to len nejaká ilúzia, alebo je to realita? Je to realita nášho, nášho vnútorného založenia, či je dobré alebo zlé. Pozrite sa, Rakúsko je... 2 km, Rakúska hranica je 2 km od Bratislavy a povedzme Polska, no keď, berie, keď, Čechov vynechajme, lebo mali, to bolo osobitné, boli sme v jednom štáte, ale berme Polsko. No tak a Polska je povedzme, že 150 km. No tak e, porovnajme náš vzťah k Rakúšanom a náš vzťah ku Poliakom. No s Rakúšanmi áno, všetko je korektné, nemáme žiadne spory, ale, ale proste. mentálne nie sme až tak blízko. Vás. Mentálne nie sme, nie sme takí blízky, jednoducho, spolu by sme si nevypili v krčme. Spoliakmi my sa pobijeme, pohádame, ale v krčme si vypijeme. Čiže podľa vás slovenská vzájomnosť je niečo, čo má budúcnosť. To je, to je realita. To je realita. Poznamená vám, že herder nemecký filozof herder, ktorý písal v 19. storočí tak on, on vtedy v 19. storočí, kedy Slovania neznamenali nič, tak vtedy on, on robil, tak porovnával rôzne národy a on vtedy napísal, že tí Slovania majú budúcnosť. Tak veľmi pekne ďakujem, že ste prišli do štúdia. Bol to veľmi zaujímavé a želám vám všetko dobré na vašej činnosti. Ďakujem. A možno sa v budúcnosti uvidíme opäť. Ďakujem pekne. Nech sa vám darí. A ja sa teším na ďalšie vydanie diskusie na palete. Lučí sa s vami moderátor Pavel Kapusta. Dovidenia.